Yeah, yeah. Nemá nohy ani dosku. Zlomil som ho pri cesku, klávesnica. Ale kdeže rozjebem, maj hi-fi veže myška. Letí obývačkou, zajebal ma klincovačkou. Hlava s whipom cez 3 steny. Haha, report. Prijebaný piknem, banán zrazu oči, tam sa jebli, točí tapnem. Hlavu 7 krát a on žije kurva drát. Zrazu 15, je polský piču skikuje. Hello chlapci, poďme hrať ju kurva. Suka blia. V tejto chvíli všetko viem, že túto hru prejebem. Srdce bije jak SSD, keď ma zabije z USP. Smoke letí, nič nevidím. Vlastný tým ma dobíja s ním. Ružby, kričí celý svet, ale bomba ide na A predsa späť. Echo round a všetci skouty. Jediný frak, ten bol bounty. Trigger svieti, rage v pluse. Rozjebem stôl, stoličku v kuse. Discord piští, že som feeder, pritom entry jak true leader. Kompuš dymí, ventík hučí, sused búcha, vraj mu ruší. Ale kámo, to je válka, každá prehra je jak facka.